Naozaj ďakujeme. Keď sme spúšťali crowdfunding na vydanie našej novej knižky Rozhodovanie a tvořivosť managementu, mysleli sme si, že náš cieľ vybrať 80 tisíc korún je realistický. Skutočne nám však nenapadlo, že už v polovici tejto kampane budeme na 130% pohodného cieľa. Stalo sa. Veľmi za to Ďakujeme a rozhodli sme sa, že každú korunu, ktorú vybereme naviac na tento pôvodný cieľ, zdvojnásobíme a celú túto čiastku použijeme na podporu štúdia pre ľudí z neziskoviek alebo malých inovatívnych firiem. Ak sa rozhodnete nejakú sumu poslať, vyberte si jednu z odmien. Príďte sa pozrieť pod pokličku manažmentu a príďte sa da ochytriť na jeden či tri dní ako študent MBA, alebo si vyberte knižku pre seba alebo i pre niekoho ďalšieho. Teším sa, že sa niekedy uvidíme.